Niekedy obdivujem niektorých ľudí z mojej komunity, ako dokážu z obyčajnej fotky, z mojej fotky samozrejme, spraviť takú blbosť, že to je normálne až neuveriteľné. Napríklad najnovšia vec, táto fotka. No a toto je výsledok. No a potom samozrejme z toho už nikol takýto mím a samozrejme to už je klasika. Už aspoň viem, čím si budem môcť na streame prekryť minimapku, keďže mám pocit, že hrám proti nejakým stream sniperom. Každopádne vás vítam pri ďalšom videu zo CSGO Redditu, kde si opäť pozrieme nejaké posty, nejaké najzaujímavejšie veci, ktoré za posledný týždeň, mesiac ľudia popridávali na Reddit. Naposledy, čo som pridával video z Redditu, tak sa vám celkom spáčil, čo som rád. Takže uvidíme, ako to dopadne tentokrát. Každopádne ďakujem, že si tu, že si na toto video klikol a poďme na to. Objavil Night Mode na Reddite, takže snáď to bude lepšie. Každopádne možno nejaké voltovanie, ak to YouTube ešte povoluje, či by ste radšej chceli vidieť Night Mode, čiže takýto šedý, alebo normálny ten Light Mode, ktorý je čisto biely. Tento Dark Mode aspoň neťahá tak oči, ale samozrejme dám na vás, takže kľudne, ak chceš, tak hlasuj. When the orb hits just a little bit too hard. Ok, kvalita bohužiaľ není boh vie čo, ale snáď niečo uvidíme. Keď vyzerá to, že hrá nejaký casual a... What? Ty kokos, no takhle dostal riadnu pecku. Ale nechápem tú fyziku za tým, kávo, jak sa toto mohlo stať? Akože ono niekedy v CS-ku sa stanú fakt brutálne anomálie, napríklad keď hodíš nade a ten nade toho typka akurát zabije, čiže v podstate ten jeho korps niekam má odletieť. A už sa mi dosť veľakrát stalo, že som zabil nepriateľa nadeom a on odletel normálne ty kokos do skyboxu na tej mape na Miráži, sa mi to konkrétne že stalo. A to je fakt vždy taká halus, pretože to je niečo, čo sa ti stane raz za 100 hier, dajme tomu. I was playing against a one-handed woman and this happened. Hral som proti jednorukej žene a toto sa stalo. Ok, tu už máme aj zvuk, toto je Twitch klip, takže tu už bude lepšia kvalita. Ok, kvalita je iba 720p, ale isto to bude lepšie ako pri tom predošlom klipe. Pera, guarda, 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 guarda. Jak to môže hrať, to je tak kámo. Aj, ten otro. To je halus. Tak toto je... Tak toto je fakt halus, kámo. Jak tak môže hrať? Ty kokos. Tak akože, pfu, fakt, klobúk dole. Klobúk dole, že niekto dokáže takto hrať. Pozri sa, jak hýbe tou myškou. A normálne jednou rukou ovláda pohyb. Aj strieľanie, akože... Tu no je vidno, že... Tam je proste nejaký delay, keď musí prejsť s rukou z klávesnice na myšku. Ale... Ty kokos, kámo, jak tak to môže niekto hrať? Tak to je fakt akože... Fú! Ako už som videl kadečo, ale hrať niekoho s jednou rukou CS-ko som ešte fakt nevidel. A fakt veľký obdiv. Cyrilikika alebo Zyrilikika. Neviem presne, jak sa to číta, ale každopádne nejaká streamerka. Znova je odkaz na jej Twitch. Takže... Wow, paráda. Fakt paráda. After 8 years of playing, spending 4.5k hours in the game, traveling to events all over the world and never losing my passion, I finally got global for the first time at 1234 wins. I'm so happy. Akože, takéto posty, to je vždycky veľká sranda, pretože keď tak zoberieš, tak ty môžeš pridať presne takýto istý post, kde ťa rankapne a napísať k tomu takýto popis a v podstate máš 13400 lajkov, chápeš? Nehovorím, že ten typ sa klame, však ako samozrejme, že je to zaujímavé a neviem, prečo by niekto ohľadom takéto veci klamal, ale iba hovorím, že to reálne žije tá irónia. Každopádne, čo sa týka toho 1234. vinu, tak to je pravdepodobne pravda, keďže tu má 1, 2, 3, 4, to je ako celkom zaujímavé číslo. Také magické celkom na získanie rankupu. A po 4500 hodinách, to je ako celkom dosť dlhá doba, no, ale stále to je menej ako 5200, že áno, Bixby. Ale každopádne opäť obdiv, že týpek po toľkom čase, ktorý venoval tej hre, nestratil ten chtič v sebe a proste išiel si pod toho globala. Vyzerá to tak, že asi nemá nejaký veľmi dobrý setup, keďže tu vidím 91 FPS. Očividne má pevnú wall. How do I get my minimap like this? OK, to zase nie je nejaký post, ktorý by bol nejaký extra funny, ale typek sa tu vlastne pýta na to, že ako získať takúto mapku. Pokiaľ by ste chceli aj vy takúto mapku, čo je kvázi taká lepšia minimapa,
CS-ka, tak je to Simparadar, ktorého spolu tvorcom je aj Michael Average. Keď sa mi zdá, že jemu už ten projekt nepatrí, že to predali, ale to už je vec, do ktorej sa nebudem tak veľmi pchať. Každopádne, pokiaľ by ste chceli tú minimapku v CS-ku reálne využívať, tak simparadar.com by mala byť tá stránka, kde sa to dá stiahnuť. Pozrite sa iba 50 do súborov hry a budete mať takúto trošku viacej advanced minimapku. I'm not even mad at matchmaking anymore. What? Jak sa toto mohlo stať? Proste global, lemko, global, global, global proti gold jednotke a AMG dvojke. Tak to je ako no, to je celkom cool. Ale vyzerá tak, že to sú randy, keďže pravdepodobne je to asi niekto level z ich týmu. Ale nečuduje sa, keďže hrajú proste goldy proti globalom, čo je dykokos o celú, dajme tomu, divíziu vyššie, pretože to je asi 6 alebo 7 rankov naviac. Takže... Kámo, no, tak to je celkom na nič. Ono je podľa mňa dosť broken ten systém, že tebe stačí, pokiaľ ste full globali, zobrať jednu lemko alebo čo aj jedno DMGčko a automaticky hráte proti goldom, čo je úplná blbosť. Fakt by to malo byť nejak inak spravené, že by ste hrali proste proti vyšším rankom, nech to je trošku viacej vybalancované, lebo toto je totálny trash, čo sa napríklad stalo aj v tejto konkrétnej hre. Prvý komentár, klasika. Ani by som sa nečudoval, kámo. New Smart Access boosts 1% low by 120 FPS supposedly. Počkaj, čo je toto? Ja, to sú nové grafiky. To sú nové grafiky, ktoré by ti mali akože zlepšiť výkon koučku. To sa mi nejak nechce veriť. To sa mi nejak nechce veriť, že by ti nejakým spôsobom grafika... Ja, tak to je 2K, no tak to sa niečo dojem. Neviem, kto z vás hráva goučko na vyššom rozlíšení ako Full HD. Ja osobne nie. Ja to hrávam dokonca na menšom, na 1440x1080. A tam už ti kúpa lepšie grafiky podľa mňa vôbec nepomôže. Tam už fakt musíš čisto do procesoru a do ramiek, aby si zvýšil výkon tej hry. Pretože tam grafika plní na 100% svoj účel a jediné, čo ťa obmedzuje, čo ťa spomaluje, tak je ten procesor. In the last two months, I made two more Anemoia skins for the M4A1S and the Glock 18. Which color weapon is your favorite? Ok, takže tu máme opäť nejaké fanmade skiny, ktoré vyzerajú celkom zaujímavo. A on sa nás pýta, že ktorá farba je najlepšia. No, osobne by som povedal, že... asi tá fialová. Len tá fialová sa trošku podobá na ten skin na Glocka. Nespomeniem si, jak sa volá. Ale isto viete, ktorý myslím tiež, že presne takýto. Úplne doslova sú dosť podobné. Takže, kebyže to berem z toho hľadiska, že OK, nechceme ten istý skin, tak potom... aj ten oranžový je celkom pekný. Oranžových skinov na M4 a jednotku nie je veľa. A zase tento modrý sa trošku podobá na čo na Kardianko. Takže radšej by som zobral asi ten oranžový. Na Glocka vyzerajú všetky dosť dobré. Ale opäť, neviem, tento fialový je presne taký, ako už v tej hre je. Čiže opäť by som šiel buď do oranžového, alebo do toho modrého. That's why you don't try to pick apartments like this. Gosh. OK. Akože, hej, no dobre, dá sa tam dať hlava. Samozrejme, musíš mať trošku šťastie na to, ale pokiaľ si fakt dosť dobrý hráč, pokiaľ by si toto spravil v nejakom high elo face it matchi, tak tá hlava by bola dosť pravdepodobná, pretože tam tí hráči majú reflexie a majú aj aim, takže tam by to šlo hneď. A ten typek, ktorý skákal na tom aute, doskočil úplne zle, tam sa to takto nemá skákať, má sa to skákať úplne naopak. A keď to skočíš tak, ako by si to mal skočiť, tak dokážeš získať info bez toho, aby ti mohli dať nejakú hlavu. Takže akože pekný kill, pekný reflex, ale chyba toho CDčka, že to skočil zle. Aus level 10 face it overtime op wallbang ace. Op wallbang ace? Tak ukáž. Dobre, dáme sa na HD, na full screen a let's see. OK, tu som zabil prvého. A 1v4, hej. Fúha, teraz zostal celkom nepekné hity od Molotovu. OK, ďalší padol. Nice. Počkaj, to nezabil ďalšieho. OK, tu som sa zľakol, že tam niekoho bangol cez tú stenu. Skúša tam strieľať, ja sa tam niekoho počuje pravdepodobne. OK, tak asi hej. Pekne, pekne. Akože on sa dá wallbangnúť tá stena, ale podľa mňa tam nedávaš nejaký veľký damage, tam možno nejakých 50-60 max cez tú stenu, čiže na 2 hity do tela by si ho mal byť schopný zabiť s vipom. Ale pekne to akože využil, že ho tam počul. A posledne teda na CTčku. Možno bude skákať na tiket. Ťažko povedať.
Nie, videlo v tom smoku. Pekne zahrané, veľmi pekne zahrané, takže si dal v podstate ace s tým, že si dal 1v4 klač, čo je dosť akože dobré. A tam v tom markete celkom fajne zaviezdil, že tam zabil jedného pred sebou a potom instantne jedného za sebou. Samozrejme aj ten wallbang bol veľmi pekný. Bro, can you tell me how to teleport from jungle to market like that? It would really help me out. Ja on to tam nejak katol, nie? To tam zabil jedného a zrazu bol v markete, nie? Ej, to uber. No, tak to zabil ten typ to celkom. Fastest CSGO wingman route, no tak to bude nejaká klasika, že typ co wallbangne obidvoch so scoutom, alebo tam hodí na jedne na začiatku, nie? OK, kúpil scouta, tak to bude bang, dve hlavy podľa mňa teraz. No jasné, klasika. To inak, toto real, toto je úplne broken mapa, fakt. Tam ako, tam reálne to kolo môže trvať 3 sekundy, ako to trvalo aj teraz. 4. To je fakt halus, no. Ó, toto vyzerá celkom pekne. Thoughts on my new skins, SSG8, Necromancer. OK, to vyzerá celkom fajne, to sa mi páči. Koľko to vyzerá fakt dosť dobre. Trošku mi to pripomína, pripomína mi to LOLko a v LOLku čempióna buď Vladimíra alebo Kejna, keď je v tej červenej fáze. Neviem prečo, ale pripomína mi to práve to. Každopádne vyzerá to fakt brutálne a veľmi sa mi to páči. Na scouta není tako veľa pekných skinov, jediný tam je ten Dragonfire, alebo tak nech sa to volá. A okrem toho tam nie sú žiadne nejaké veľmi pekné skiny na to scouta, čiže toto by bolo fakt dosť super, kebyže to je. I hit the Elish wallbang on Inferno in global matchmaking game. Keď vyzerá to tak, že to je na Inferne, akože absolútne nemám šajnu, čo je to za wallbang, ale aspoň, že to je HD to video. A, okej, okay, nice. Takže predpokladám, že to bude wallbang, ktorý má trafiť typka, ktorý je v kine a to sa mu aj podarilo, takže nice. A dokonca, ja on mu trafil hlavu, no, tak to bolo trošku lucky. Ale ako teoreticky by sa to dalo natajmovať a ešte takto, keď tam mám svojho teammatea, tak teoreticky aj vieš, kedy vystreliť, ale akože celkom šťastie, no čo si budeme. Lucky lol, v.de. What? Okej. Počúvaj, on aj nemieril na to drevo, on mieril úplne niekam inám, pozri. A to bol posledný, hej? To bol posledný typek, oni normálne rotovali na Ačko s tým, že asi čakali, že tam ten terak pôjde a ten typek normálne takto z fleku dal jednotku, hej? No tak to je iná sranda. Pokiaľ toto bolo legit a pokiaľ ten tipsu nečituje, tak to je akože mega lucky. You know damn well K, U, R, W and A are completely worn off his keyboard. He is Czech, so it's kurva. No okej, okay, každopádne ja si myslím, že sme toho dneska videli fakt dosť a celkom aj zaujímavé veci. Ja verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno a chceli by ste vidieť viacero redditov, tak budem veľmi rád, ak sa necháte like, prípadne pokiaľ je tu niekto nový, nepoznáte ma a video ste si užili, tak budem veľmi rád, ak sa prihlásite k odberu na tomto kanáli a ja verím, že sa pri ďalšom videu, či už pri takomto alebo nejakom inakšom, čo skoro opäť uvidíme. Zatiaľ sa máte fajn a vidíme sa na budúce. Čaute.